Takto kreslím a napriek tomu mám magistra z dizajnu. Takto kreslím koňa a napriek tomu vediem dizajnovú jednotku na úrade vlády. Väčšinou, keď sa povie dizajn, tak si mnohí, špeciálne tu na Slovensku, predstavíme niečo vizuálne a estetické. Sú to nejaké extravagantné lustre, farebné vázy, vkusné, to je na každom z nás, drahé stoličky. Veľakrát povieme, že niečo je dizajnové, vtedy, keď to možno zle funguje, ale dobre vyzerá. Avšak dizajn je primárne o tom, ako veci fungujú. Pokiaľ niečo nefunguje automaticky a intuitívne, pokiaľ k tomu potrebujeme nejaké vysvetlenie, tak je to zlý dizajn. Napríklad dizajn kľúčky by nám mal jasne povedať, či potrebujeme dvere potlačiť alebo potiahnuť. Pokiaľ to nehovorí, tak je to zlý dizajn. Všetko okolo nás niekto nadizajnoval. Tieto stoličky, na ktorých sedíte, priebeh tohto dnešného eventu, na ktorom spolu sme, túto budovu, toto mesto, v ktorom dneska sa tento event odohráva, a dokonca aj ten systém, v ktorom ako spoločnosť fungujeme. No a to isté platí aj o problémoch. Odpad je dizajnový problém, pretože sme navrhli produkty bez toho, aby sme sa zamýšľali, čo sa s nimi stane, keď ich už prestaneme používať. Dezinformácie sú dizajnový problém, pretože sme navrhli vzdelávací systém, ktorý nás neučí kriticky myslieť alebo analyzovať informácie, ktoré sú pred nás predkladané. Rodová nerovnosť je dizajnový problém, pretože sme navrhli ekonomický systém, ktorý nevníma prácu starostlivosti o domácnosť, deti, starých rodičov, dodnes práca, ktorá väčšinou padne na ženu ako niečo, čo vytvára ekonomickú hodnotu. Dobrá správa však je, že keďže sme všetky tieto problémy navrhli my sami, tak sa z nich vieme aj vydizajnovať von. Dizajn tak, ako sa budeme o ňom rozprávať, je sloveso. Je to spôsob premýšľania a skúšania nových vecí. A je to proces, ktorý je dostupný každému z vás. A ja vám dnes poviem, ako môžete aplikovať tam, kde vás niečo v živote hnevá, kde chcete, aby veci fungovali lepšie. Takto kreslím auto. A napriek tomu som bola dizajnérkou v jednej z najväčších automobilových spoločností na svete. A je to také obdobie môjho života, o ktorom strašne rada rozprávam, lebo to bolo také hrozné, až to nemôže byť inak ako strašne vtipné. Myslím si, že to bolo obdobie, kedy som naplno prepadla cynizmu. Toto je to mesto, kde som žila, priatelia. A je to krásne, inšpiratívne mesto v strede Nemecka, malé, ale veľmi bohaté. A celé to mesto je vlastne podriadené ako keby tej firme. To znamená, že keď tam žijete, tak to je, keby ste žili v takej alternatívnej korporátnej realite, ako kebyže Disneyland, ale bez toho elementu zábavy. Vidíte, tam jedna celá strana, len je tá fabrika, tak mesto v meste, super. Potom je tam, že rieka, hej, príroda, kde celý deň iba chodia nákladné lode plné aut. Na druhej strane je kultúrne centrum, kde je také múzeum, môžete trikať, hele, čoho? Aut. Potom je tam taká oblasť, kde sme bývali, kde sme žurovali a potom jazero, kam sme chodili plakať. Keď prídete v tomto meste do baru, tak je tam 90% osadenstva iba muži. A všetci majú na sebe biele košele a potom oblekové nohavice alebo monterky, nič medzi tým. No a tam, pri tom jazere, kam sme chodili plakať, sa nachádza oddelenie, kam som teda bola prijatá ja, bol tzv. Inovatívne tech oddelenie, tak mi to prijal, teda predal môj progresívny šéf. Tak ja som si vo svojej hlave hneď predstavovala proste druhá Silicon Valley, lietajúca auta, mladý dynamický kolektív. A keď som tam prišla, tak som tam našla skupinu mužov v kríze stredného veku, ktorí na tej istej stoličke už sedeli tak zo 30 rokov, tým pádom boli viac menej nevyhoditeľní, lebo Nemecko-sociálny štát, hej. Takže väčšinou dní iba tak, že hrali solitér, formátovali Excel tabuľky, pili Das Café. Ich predstava inovácie bola bezdrôtová klávesnica. A všetci hovorili iba po nemecky, čo bola vec, čo mi môj šéf, Thorsten, zabudol povedať na tom pohovore napriek tomu, že celý pohovor bol v angličtine. Takže jeho riešenie tohto podľa mňa kľúčového problému bolo, že aj on na mňa hovoril iba po nemecky, pretože vec sa naučím napriek tomu, že už som nebola batoľa, ktorého mozog je lingvistická špongia.
Výhodou však bolo, že das Auto je to isté slovo v oboch jazykoch, takže keď sme sa hádali, tak som sa nerozumela jeho argumentom, aspoň som vedela, že o čom je reč. Skôr než prejdeme na dizajnovanie, tak mám ešte pre vás takú hádanku. Tipnite si, akej súčiastky v tejto automobilke vyrobia za rok najviac? Akej súčiastky vyrobia najviac za rok? Premýšľate. Ešte nehovorte. Keď máte svoj tip, tak povedzte spolusediacemu vedľa. Teraz už môžete. Pošupkali ste? Dobre, tak aspoň v mysli. Das Currywurst. Je to tak, je to curry klobáska. Hore ruky, kto uhadol správne. Ale bývali kolegovia, ako vidím. Áno, presne tak, táto klobáska má vlastné sériové číslo, podobne ako volant alebo šroub. A bola na obed každý jeden útorok, podľa mňa, od začiatkov tejto firmy, takže bolo to proste náš život, čím sme žili. Takže na toto veľmi inovatívne oddelenie som bola povolaná, aby som skúmala budúcnosť automobilového priemyslu procesmi a metodami dizajnera. Mala som tých kolegov, takých akože obľúbených, menej obľúbených, ale tým mojim najobľúbenejším kolegom bol Gerhard. Bol to taký malý, ale veľmi milý mužiček, ktorý sa do mojej pamäte vril hneď na začiatku, keď som prišla prvý týždeň do práce v takej kratšej sukni. Gerhard sa na mňa tak zbožne pozrel a povedal mi, že by som mala nosiť kratšie sukne častejšie. Prekvapivo túto vetu vedel povedať plynule po anglicky. Ako vidíte, tento dobrý mienny kompliment som si nevzdala ku srdcu. Takže teda začali sme tuto aj s Gerhardom a ostatnými riešiť tú tému budúcnosti automobilky a bolo veľmi hneď jasné, že v tom nastavení, aké, v akom to bolo, to nebude fungovať. My sme museli začať robiť radikálne zmeny. Tú prvú, ktorú sme urobili, bola zmena myslenia a definície problému. Namiesto, ako predať viac aut, sme začali zamýšľať nad tým, ako môžeme pomôcť ľuďom premiesniť sa z ich bytu alebo domu do práce. Ľudia si nepotrebujú kúpiť auto. Ľudia sa potrebujú dostať z bodu A do bodu B. Auto je iba nástroj, ktorým to momentálne robia. Takže namiesto aut sme začali riešiť mobilitu. No a druhá vec, ktorú sme museli urobiť, bolo zmeniť, ako takéto inovačné oddelenie vyzerá a funguje. A to je zmena, ktorá je štrukturálna a kultúrna, tým pádom sa nedeje zo dňa na deň z 0 na 100. My sme k tomu pristúpili ako dizajnéri a začali sme sa skôr pohrávať s tým, ako by to mohlo vyzerať. Začali sme robiť také malé experimenty, také malé prototypy. Najprv sme potichu vyvesili na dvere našej kancelárie a rôzne steny našej kancelárie plagáty, kde sme ukazovali vízie a scenáre tej budúcnosti mobility. Potom v kancelárii, kde sa predtým nerozprávalo, tak sme začali pýtať ľudí otázky. Ako sa máte? Aký ste mali víkend? Čo vaše deti? Možno ako by ste vyriešili tento alebo tamten problém? Potom sme vytiahli nožnice a lepidlá a začali sme s nimi stavať modely tohto mesta budúcnosti. A priatelia, začali sa diať zázraky. Muži povstali ako Fénix zo svojich papulavých stoličiek. Na moje otázky v angličtine začali odpovedať v angličtine. Zjavne ich mozgy boli lingvistické špongie. A namiesto nie, nedá sa, nein, začali hovoriť áno, ako by sme mohli. Gerhard prestal hrať solitér a začal používať Google. Jedného dňa prišiel s takou myšlienkou, že čo keby sme tie autá nepotrebovali vlastniť, ale iba ich využili vtedy, keď ich vlastne potrebujeme. Kým pred našou intervenciou by to bolo hneď dané preč zo stola, že to v žiadnom prípade, však my sme predsa firma, ktorá sa živí predajom aut, to nie, tak po našej intervencii to rozprúdilo podľa mňa veľmi zaujímavú diskusiu. Akou firmou by sme sa stali, keby sme nepredávali autá? Boli by sme poskytovateľom vzdialenej mobility, výrobcom ikonických vegánskych curry klobások? Keď som pár rokov neskôr žila v Kodani, tak tam presne takýto servis bol. Bolo tam tie zdieľané autá v tom meste, avšak poskytovala ich iná konkurenčná značka. Zjavne v Mníchove mali Gerharta, ktorý sa opýtal túto otázku trošku skôr. Všetko to, čo sme robili, tie prototypy, experimenty, boli relatívne jednoduché, rýchle a nevyžadovali žiadnu investíciu. To bolo veľmi dôležité, pretože na to, aby sme ich urobili, sme nepotrebovali žiadny súhlas zhora. To, čo sme robili, bol vlastne taký tajný rebelský projekt
môjho šéfa, ktorý sme robili popri našej bežnej práci. A bolo to dôležité, pretože vďaka tomu sme mohli ukázať tomu vyššiemu manažmentu, že zmena je potrebná a tak to by mohla vyzerať. Nejakú myšlienku a víziu budúcnosti sme vedeli zhmotniť do zážitku, ktorý si vedeli vyskúšať na vlastnej koži a zmerať si ho. No to bolo veľmi dôležité. To, čo sme robili v tom Nemecku, je vlastne to, čo ma na tej škole naučili. Naučili ma myslieť ako dizajner a naučili ma skúšať veci ako dizajner. Myslieť ako dizajner znamená správne definovať problém a vidieť ho ako príležitosť na zmenu. Správna definícia problému je 80% vášho úspechu. Je to to, čo robíme úplne na začiatku každého jedného projektu. Je veľmi dôležité prísť na ten koreň problému, nie riešiť tie vetvičky, tie menšie korene, ktoré sú len dôsledkom toho veľkého problému. To, že ste narazili na koreň problému, väčšinou spoznáte podľa toho, že riešite nejakú ľudskú potrebu. To znamená, že my neriešime závislosť ľudí na autách. To nie je ľudská potreba. Tá ľudská potreba je, že ľudia sa potrebujú dopraviť z bodu A do bodu B a momentálne v tomto scenárii je auto pre nich ten najjednoduchší spôsob prepravy. Na to, aby ste tento správne definovaný problém videli ako príležitosť, je dôležité premýšľať v budúcnosti. Nie v kontexte toho, čo je, ale čo chcete, aby bolo. To znamená pýtať sa, čo keby a ako by sme mohli. Ako by sme mohli navrhnúť spôsob prepravy v meste tak, aby to bolo jednoduchšie a pohodlnejšie ako preprava autom. To je problém, ktorý rieši dizajner. Je dôležité používať túto víziu budúcnosti ako taký kompas, ktorý nás informuje pri rozhodovaniach v súčasnosti a inšpiruje k hľadaniu ciest, ako sa do tej budúcnosti dostať. No a to je to druhé, čo ma vlastne naučili na tej škole. Ako skúšať tieto veci, ako hľadať tieto cesty. Naučili ma prototypovať budúcnosť. Prototypy sú také malé fyzické experimenty, presne tie intervencie, ktoré sme robili v tom Nemecku, ktoré vám vlastne dovolujú zhmotniť nejakú myšlienku a vyskúšať si, že ako by to fungovalo v realite relatívne jednoducho a rýchlo. Ľudia sa boja zmeny, je to nejaká neistota, niečo, čo si nevedia predstaviť a práve tieto prototypy im pomáhajú zažiť ten stav už po zmene relatívne jednoducho, rýchlo a bezpečne. Ja som takto podobne vlastne pristupovala k tomu môjmu návratu na Slovensko. Nebolo to niečo, čo som dlhodobo plánovala. Ja som prišla posledným lietadlom, tesne predtým, ako zavreli hranice kvôli covidu. A najprv som prišla iba s jedným kufrom. Prácu som stále mala, tú svoju londýnsku, stále som ju robila online. Potom postupne som začala viacej prototypovať ten život tu, tak som sem priniesla trošku viacej tých kufrov a našla som si prácu v Slovensku, ale iba na dohodu, hlavne nezáväzne. Potom som prešla na tú prácu na trvalý pracovný pomer a kúpila som si práčku, čo je pre mňa ako mileniala vrchol záväzku. Pár kníh a kufru mám ešte stále v Londýne. Myslím si, že ešte stále tak trošku prototypujem. Takže dizajn ako slovesa znamená vidieť problémy ako príležitosti na zmenu a k tejto zmene sa približovať cez malé fyzické prototypy. To v teórii znie relatívne jednoducho a ľahko, avšak v realite to vyžaduje celkom veľa odvahy a motivácie. Ja som si uvedomila, že najväčšou prekážkou pri tom mojom návrate na Slovensko bolo moje ego. Ja som návrat na Slovensko vnímala ako zlyhanie. Vždy, keď som počula o niekom, že sa vrátil, tak som si hovorila, že tak ten to asi nedala, nebol dosť dobrý, aby sa vedel v tom zahraničí presadiť. A zároveň ma tak nejako nepúšťala moje rácio, lebo som nevedela pochopiť, že prečo by som žila v krajine, kde musím bojovať boje, mnohé ako žena, ktoré v tých iných krajinách, v tej Škandinávii a Británii už za mňa iné ženy predtým vybojovali. COVID mi na úvod slúžil ako taká veľmi dobrá zámienka pred sebou samou. Však stále som mala tú prácu v Londýne, stále som mohla excelovať, aj tak boli všetci doma, tak je to jedno, či som tam alebo tam doma. To, čo ma tu však motivuje ostať dlhodobo, a sú to už tie roky, je niečo, čo som našla až vtedy, keď som tu ten život začala fyzicky prototypovať. Sú to ostrovčeky ľudí, ktorí sú veľmi šikovní, talentovaní, majú množstvo energie a chuť robiť tú systémovú zmenu a príležitosti, kde sa táto zmena dá udiať. Ja pracujem na inovačnom oddelení úradu vlády, čo znie ako oxymoron, ale nie je. A to, čo tam riešime, je vlastne to isté, čo sme riešili v tom Nemecku. Slovensko musí prestať byť montážnou dielňou aut.
musíme začať stavať na našich nápadoch a vedomostiach. Je to jedinou cestou, ako sa dostať k dlhodobo udržateľnému ekonomickému rastu, a to je to, ako my zvýšime ten balík verejných peňazí, a vďaka tomu to je tá cesta, ako my zvýšime kvalitu života a ľudské práva. A Slovensko má mnohé a veľa problémov, ktoré si musíme vyriešiť my sami. Nikto iný to za nás neurobí. A nemusíte pracovať v štátnej správe, aby ste ich vedeli ovplyvniť. Aj keď ja by som bola veľmi rada, kebyže hej, lebo rozvrat sa robí najlepšie vnútra. Všetko sú to systémové zmeny, ktoré, ako som hovorila, sa nedejú z 0 na 100. Práve naopak, pochádzajú a začínajú malými krokmi každého z nás. S čím začať? Vyberte si niečo, čo vás naozaj hnevá každý deň a začnite skúšať experimentovať s riešeniami. Možno si najprv vyberte niečo, čo vás hnevá v spoločnosti, niečo, čo vás hnevá v práci, alebo kľudne začnite aj niečím malým. Možno si nájdete miesto doma, kde sa vám stále kumulujú kopie veci a začnite skúšať. Najprv si tam dajte nejakú malú krabicu otopánok, potom možno poličku, potom možno investujte do vstávanej skrine. Skúšajte, uvidíte, čo sa stane. Majte odvahu byť zvedaví, čo sa skrýva v neistote. Buďte ako Gerhard. Staňte zo stoličiek a začnite sa pýtať, ako by sme mohli. Ďakujem veľmi pekne. Takto kreslím a napriek tomu, však ja nemám kliker. Chlapci. Ďakujem. Inovácie.